Zdravíme kapitána mužstva Slovana Igora Žovčaka. Igor, všetko dobré do nového roka. Ti želáme celému mužstvu. A zároveň sa ťa spýtame, že ako si sviatkoval počas vianočných sviatkov? Ako si strávil tento čas? Tak dá sa povedať, že asi ako každý, takže bol som krutých najbližších s rodinkou, bol som doma na východe, takže som si to užíval. Staral si sa o dcerku? Nie, o syna teda Denisa, takže boli sme spolu a troška sme jedli, tak dúfam, že to teraz hodíme. A možno na Denisovi už je vidno, že bude z neho fotbalista? No tak dá sa povedať, že v lete dúfam, že ho uvidíme frajer na záver, takže áno. Je vidno, že má nejaké tie fotbalové črty, tak dúfam, že mu to vydrží. Jasné, takže želáme aj Denisovi všetko dobré. Musom, ale teraz v mesiac voľno. Ako si ty vyplnil čas bez futbalu? Nechýbaš ti futbal? Tak dá sa povedať, že tie začiatky som si dobre oddychoval až u koncu, už keď toho voľna bolo, dá sa povedať dosť, takže už troška ten futbal chýbal, aj chalani, aj všetko to celé prostredie, takže troška áno, takže aj som sa tu tešil. A užíval si nejaký iný šport, možno lyžovanie, nejaký tenis alebo niečo iné? Nie, takže ja som u koncu sezóny mal problém s tým so svalom, takže skôr som regeneroval, oddychoval a až ku koncu, posledný ten týždeň som si troška zabehal. Jasné. O týždeň mužstvo cestuje na sústredenie do Vysokých Tatier. Bude to vlastne prvá príprava pod vedením trenéra Samuela Slováka. Čo očakávaš? Zaberačku, makačku alebo? Tak podľa mňa každý to zimné sústredenie o tom behaní. Dá sa povedať, že každý hráč čerpá tú celú sezónu z tej zimnej prípravy. Takže verím, že bude makačka, ale zvládol som už pár tých zimných príprav, takže verím, že to zvládneme. Jasné. A ty máš rád zimnú prípravu, alebo radšej odpočítavaš tie dni do začiatku prvého vlastne kola jarného? Skôr odpočítavam tie zimné prípravy, tie dni, lebo je to dosť, je to náročné, ale ja som povedal, je to potrebné, ale skôr mám tú letnú alebo jarnú prípravu, už keď sa ide do toho Turecka, alebo sa na to jarné sústredenie, je to lepšie. Takže my želáme dobrú zimnú prípravu, tak aby ste boli všetci prípravní a hlavne zdraví, aby vás obchádzali celé mužstvo zranenia. A všetko dobré, aby sa vám darilo celé mužstvo. Fanúšikom ŠK Slovan Bratislava, takisto aj pracovníkom, všetkým, čo majú spoločne so klubom, želám veľa zdravia, veľa úspechov a dúfam, že nás budete pozbrať tak ako minulú sezónu a verím tomu, že dvihneme double nad hlavu a budeme spoločne tešiť.